prečo sa vám zatiaľ nepodarilo vyvrátiť prepojenie strany s mafiou? To sa pýtajú europoslanci v tejto chvíli. To sa o nás hovorí teraz v Bruseli a v Štrasburgu. Chodia tieto vyšetrovacie, ak ich tak nazvem, výbory. No a pán Manfred, ako sa volá, Weber? Je poslanec Európskeho parlamentu, šéf ľudovcov, myslím, že je kresťanský demokrat. Ako pravičiar a kresťanský demokrat bude vyjadrovať postoj, však podporí predsa len opozíciu, nebude asi podporovať sociálnu demokraciu. To dobre, tak keď chcete sociálnu demokratku, tak je tu ešte veľmi vplyvná europoslankyňa Anna Gomesová zo sociálnych demokratov. Tá pri pohľade na politiku Roberta Fica má veľa pochybností o tom, či patrí ešte do sociálno-demokratickej rodiny. Nemajú nič spoločné s témami socialistov a sociálnych demokratov. My by sme mali v prvom rade bojovať za ľudské práva proti korupcii, hovorí v rozhovore pre Euraktiv.sk. Že... Môže prísť k rozhodnutiu, ktoré stopne eurofondy Slovensku? Treba si uvedomiť, že k jednému takému rozhodnutiu už prišlo a prišlo k tomu pri obrovskom eurofondovom škandále, najväčšom eurofondovom škandále v histórii Slovenska, ktorý sme mali počas leta. Tedy nám komisia napísala varovný list, čo je veľmi vážne, a tie eurofondy doteraz sú stopnuté. Komisár pre rozpočet Günther Oettinger povedal, že má podozrenie, že eurofondy tentokrát v pôdohospodárstve, a týka sa to aj talianskej vetvy, ale sú tam ďalšie skupiny, napríklad pán Bodor, ktorého švagor je pán policajný prezident, skupina Babindol a tak ďalej. Povedal, že má veľké podozrenie, že eurofondy v pôdohospodárstve boli zneužité na kriminálne ciele. Doslova povedal kriminálne ciele. A toto je veľmi vážne obvinenie. Áno, môže sa stať, že tie eurofondy budú zastavené, že tu budú tisíce malých roľníkov, ktoré kvôli niekoľkým gaunerom, ktorých táto vláda tolerovala a nič proti tomu nerobila, že títo roľníci počestní prídu o dotácie. A teraz, čo je dôležité povedať, momentálne začínajú v Európskej únii rokovania o rozpočte. To znamená, že teraz sa v Európskej únii 27 krajín rokuje o tom, kto koľko dostane z eurofondov, ako bude rozdelený rozpočet. A čo si myslíte, ako sa asi dívajú na premiéra krajiny, kde sa ukázalo, že je že mohol ohroziť bezpečnosť štátu, keď si dal takých ľudí, najbližších ľudí, akých si dal, ktorí sú prepojení doslova s mafiou podľa médií. Ako sa budú európski partneri pozerať na takéhoto premiéra? Takýto premiér ohrozuje naše národné záujmy v európskom spoločenstve.